Ovca je výnimočné hospodárske zviera. Produkuje mäso, mlieko, ale aj vlnu. K novším úžitkom patrí produkcia ekologického granulovaného ovčieho hnoja. Jozef Kuc začal farmárčiť len pred 2 rokmi. V spišskej Starej Vsi kúpil chov oviec v ekologickom systéme hospodárenia. Stále ešte verí tomu, že ak pôda i zvieratá dostanú, čo im patrí, chov oviec sa oplatí gazdovi aj jeho okoliu. Prevzali sme chov oviec v jeseni roku 22. Snažíme sa zvýšiť produkciu mlieka, snažíme sa všetky ovčie produkty umiestniť na trhu. Zvýšiť stavy zvierat sa nám podarilo už o vyše 30%. O 100% sme zvýšili dojivosť za 2 roky. Takisto sme prevzali aj výrobu ovčieho hnoja alebo peletek z ovčieho hnoja. Je potrebné do poľnohospodárstva dnes hodne investícií a my sme to skúsili, že by sme tieto investície tu priniesli a snažíme sa vlastne zveľaďovať a rozširovať tento chov oviec tu na Zamagúri. Ovce, ktoré sa pasú pod pieninskými 3 korunami, dávajú okrem mäsa a mlieka aj ďalší úžitok. Cenený je ich hnoj. Pravda, že treba ho spracovať tak, aby bol predajný. Ovce vlastne na hlbokej podstielke vytvárajú živiny, ktoré my následne uskladňujeme v hale proti vplyvom poveternostným, aby nám vlastne ani dážď, ani slniečko nevyplavilo, nevyčerpalo živiny z toho hnoja. Následne ten hnoj režeme, porezaný sušíme, z prachu po vysušení, lebo sa suší na prach, tak z toho vyrábame vlastne peletky. Tie peletky následne ochladzujeme, separujeme, aby boli čisté a vlastne balíme pre konečných spotrebiteľov. Dôležité je, aby sa z hnoja nestratil vysoký obsah humínových kyselín. Aj tým je ovčí hnoj unikátny. Podľa rozborov až 1/3 objemu granulovaného hnoja tvoria humínové látky, ktoré zlepšujú štruktúru a úrodnosť pôdy, eliminujú ťažké kovy a pomáhajú rozvoju koreňového systému. Navyše v ovčom hnoji prevažuje draslík a fosfor nad dusíkom. Je teda vhodný aj na prihnojovanie v priebehu sezóny. Niektorí tvrdia, že vyzretý ovčí hnoj s vysokým obsahom minerálov ovplyvňuje tvorbu silíc a šťav a zelenina a ovocie majú vďaka nim výraznejšiu vôňu i chuť. Ekonomicky efektívne je to v tom duchu, že vlastne využívame voľný čas našich pracovníkov a vlastne v mimosezónnom období vyrábame tie peletky. Je o tie peletky veľký záujem. Aj keď by sme potrebovali ešte ďalšie investície, či do fotovoltaiky, či do nejakých baliacích mechanizmov. Pri spracovaní treba dodržiavať predpísané teploty, aby ovčí hnoj v peletách nestratil nič zo svojich priaznivých účinkov na pôdu a porast. Pri zvyšovaní výroby treba uvažovať aj o modernizácii. Potrebujeme zefektívniť. Dneska na výrobu tepla používame drevené peletky. Tieto by sme chceli nahradiť do budúcna elektrickým vykurovaním, ktoré by vlastne čerpalo zdroje z fotovoltaických panelov, ale momentálne si vystačíme s tým, čo máme. Na kilo výroby peletovaného hnoja potrebujeme použiť 2 kg voľne loženého hnoja. Tým pádom ten zákazník kúpou toho kilogramu hnojiva vlastne dostáva ako 2 kg skoro voľne loženého hnoja. Tá peletka má výhodu v domácom využití v smere do izbových kvetín, si to do črepníkov nastrkajú ľudia a vlastne nepošpinia sa, nezapácha to, je to proste skladovateľné aj v nejakých pivničných priestoroch. Dá sa aplikovať vlastne na jar aj v jeseni. Napríklad pri trávnikoch jednoducho rukou rozsypem hnojivo na trávnik. Tie peletky viete aplikovať na pôdu kedykoľvek, v ktoromkoľvek ročnom období. Nemusíte to zaorávať, kdežto maštálny hnoj proste aplikujete v jeseni alebo na jar zaorávaním do pôdy. Vplyvom dažďa a slnka sa tá peletka rozpadne
a v priebehu 2-3 týždňov ju už nevidíte a živiny sú v pôde. V spišskej Starej Vsi neskúšajú žiadne triky. Pelety neobsahujú nič iné, iba ovčí hnoj. Aj keď prímesy by zlacnili výrobu, teda aj konečnú cenu hnojiva pre zákazníkov. Nachádzame sa momentálne v Národnom parku. Bolo by zlé, ak by sme z tohto Národného parku neprodukovali čiste ekologicky, kvalitne na vysokej úrovni produkt a bolo by hanbou, keby sme do toho čokoľvek miešali. Môj názor je, že všetko, čo robíte poctivo a poriadne, sa vám oplatí. Keď nie dnes, možno za mesiac, za rok, za 5, ale sa to oplatí. Poctivá práca sa vypláca a dobrý produkt si vždy svojho zákazníka nájde. Predaj peliet z ovčieho hnoja zatiaľ netvorí významné percento tržieb z chovu oviec v spišskej Starej Vsi. Ale po rokovaniach so záujemcami o odber väčších množstiev sa to asi zmení. Tým, že sme vlastne prebrali podnik, ktorý už mal zásoby dostatočné, možno aj na 2 roky výroby, tak naše ovce, všetku produkciu našich oviec, ktorých je momentálne okolo 700 kusov, sa nám darí umiestňovať vlastne v tých našich skladoch a tak zabezpečujeme sebestačnosť do budúcich rokov. Možno je to dobrý recept pre väčších chovateľov oviec, ktorí okrem mäsa a mlieka produkujú zo svojho chovu aj kvalitný hnoj. Ten nielen zvyšuje úrody, ale zlepšuje aj štruktúru a úrodnosť pôdy.